Dormeo vám prináša jedinečný doplnkový matrac Roll-Up Air. Tento výnimočný a praktický matrac sa zíde naozaj každému. Vám, vašim priateľom, deťom či vnúčatám. Pohodlnú posteľ na akomkoľvek povrchu si vďaka tomuto doplnkovému matracu pripravíte už o niekoľko sekúnd. Jadro matraca Roll-Up Air je z peny EcoCell a prispôsobí sa vášmu telu tak, aby bol spánok kvalitný a uvoľňujúci. EcoCell je zároveň vzdušný materiál a tak je spánok príjemný v každom ročnom období. Mať Roll-Up Air na stanovačke je ako spať v luxusnej, kvalitnej posteli. Konečne sa na cestách dobre vyspím a naozaj si oddychnem. Položte Roll-Up Air na opotrebovanú pohovku či válandu a opäť zažite kvalitný spánok. Zíde sa vám aj na dovolenke a je tiež praktickým riešením pre neočakávané návštevy. Poskytne im rovnaké pohodlie, ako keby spali vo svojej posteli. Deti si ho užijú ako podložku pri šantení, vy pri cvičení i pri leňošení a relaxe. Keby som ho mala stručne opísať, poviem, že sa ľahko používa a je kvalitný. Skrátka robí presne to, na čo bol vyrobený. Roll-Up je pre každého cestovateľa či dovolenkára k moru i na hory. Neexistuje jediný dôvod, prečo by sa vám nepáčil. Treba ho len vyskúšať. Doplnkový matrac Dormeo Roll-Up Air je dostupný v niekoľkých veľkostiach a dostanete ho v praktickom vaku, do ktorého ho ľahko uložíte a prenesiete.